přeji vám hezký den. Pokud se zajímáte o módu, nastala vaše chvíle. Dalšího z 10 minutovky je totiž s módou úzce spjat. Podívejte se na jeho krátký medailonek. Vyrůstal v malé vesnici nedaleko slovenské Rimavské Soboty. Už od útlého dětství kreslil, dokonce i na stěny dětského pokoje. Po základní škole složil talentové zkoušky na střední umělecké škole v Trenčíně. Zde začal studovat obor módní návrhářství. V maturitním ročníku se rozhodl podat přihlášky na 2 vysoké umělecké školy v Praze. V přijímacím řízení však na Akademii výtvarných umění ani na Vysoké škole umělecko-průmyslové neuspěl. V rámci projektu Evropské unie vykonával ve Francii po dobu jednoho roku dobrovolnickou činnost. Po návratu opět zkusil přijímací zkoušky na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. Uspěl a v říjnu zde začal studovat oděvní design. Pavel Berky v 10 minutovce. Pavle, já tě vítám. Ahoj, děkujem. Ty si díky tomu, že jsi se dostal na Vysokou školu uměleckou průmyslovou v Praze, tak tady u nás v metropoli žiješ zhruba měsíc. Řekni mi, je složité pro chlapce, který vyrůstal na vesnici, si zvyknout na ruch velkoměsta typu Praha? No tak já si myslím, že ani moc nie, keďže som ako si vravel z vesnici, ale ja som väčšinu času ako bol mimo tej vesnice, keďže som mal vlastne strednú školu v meste, vo väčšom meste na Slovensku a tiež som bol istú dobu v zahraničí, takže mi to moc nerobí problém ako fungovať v takom väčšom meste ako je Praha, trebárs. Ja o tobe viem, že ty pôvodne si sa tak ani o návrhárství nezajímal, nebo nebolo ti tak blízké, ale spíš tě bavilo kreslení, malba. Kdo nebo co tě vlastně přivedlo k modnímu návrhářství? Ne, neviem, ono to možno prišlo tak postupne, že ja som, ako si povedal, skôr sa zameriaval na tú kresbu a na tú malbu, ale vlastne keď som si podával prihlášku na strednú školu a rozhodol som sa pre ten odevný odbor, pre to návrhárstvo, tak ono to vlastne prišlo, že ja som netušil, že čo presne sa tam bude vyučovať, ako to vlastne bude prebiehať. Takže ono to tak postupne počas tej strednej školy prišlo, že je to niečo, čomu sa chcem venovať aj ďalej. Neviem to nejak presne definovať, odkedy to bolo, ale v priebehu tej strednej školy. Já jsem se dočetl v rozhovoru pro náš časopis Romano Vodi, který s tobou mimochodem dělala tvoje sestra Renata Berkyová, že z jedné takové soutěže, myslím, že se to jednalo se o prostějovskou jehlu, mám zde poznamenáno, tě diskvalifikovali. Řekni mi, jak k tomu došlo. No, tak já moc teda dobré zkušenosti s těmi soutěžami jako nemám. Proč? No ako si teraz spomínal, že s jednej ma ako diskvalifikovali. Tak to bola jedna, jenom ale. No a z tej, vlastne ja som mal len, tak bol som na takých dvoch súťažiach. A z tej prvej vlastne to tiež nedopadlo veľmi dobre, keďže sme postupili síce do druhého kola, ale nebolo tam udelené žiadne prvé miesto. Vraťme sa k tej, ktorá ťa diskvalifikovali. No to bolo vlastne tak, že ten môj model, ktorý vlastne išiel na tú súťaž, tak ja som ho pôvodne šil na jednu modelku, ktorú som si vybral, na ktorú som vlastne zhotovoval celý ten strih. A pani profesorky mi jej v priebehu toho vyberania tých modelov na tú súťaž vymenili modelku bez môjho vedomia, na ktorej to vôbec nesedelo, síce bola krajšia, ale proste pred porotou, keď prišla pred porotu, tak to z nej celé spadlo a diskvalifikovali to a bohužiaľ, no. Bola sranda? Skončil. Ja som tam totiž nebol na tom vyhlasovaní ani priamo na tej súťaži. Mne to rozprávala tá modelka, ktorá to predvádzala. Takže bolo to ako dosť aj smutné, aj srandovné. Na jakou módu sa zaměřuješ? Je to spíš dámská, pánská a po prípade potom extravagantní, společenská, sportovní? U mňa je to bolo skôr sa zameriava na tú dámsku ako módu. Teraz mám také obdobie, že teda už som tak pričuchol trošku k tej pánskej a možno ma to trošku viac zaujalo, takže myslím, že v budúcnosti to bude tá pánska, ktorej sa budem venovať, ale doteraz to bola len tá dámska móda. A ty osobne preferuješ akú módu? V čom sa cítiš ty nejlépe?
No, ja sa cítim v tom, čom sa dobre cítim. Tomu rozumiem, ale čo to je? Niečo pohodlné, niečo úplne nemoc nápadné, teda nie som z tých typov, ktorí nejak by sa výnimočne extravagantne obliekali, aj keď som teda modný, začínajúci modný dizajner, ak to tak môžem povedať. A teda úplne niečo pohodlné. Nejaké džíny treba. Čili extravagance typická pro umělce ti blízká úplně není? Určitě ne. V rámci evropského projektu si navštívil Francii, žil si tam rok. Francie zemí parfému, kosmetiky, elegance, módy, nevím čeho ještě. Měl jsi možnost, co by začínající módní návrhář se v této zemi, která hýbe módou na celém světě, projevit, angažovat se v něčem? No, původně vlastně, když jsem si podával ten projekt do toho Francouzska, jsem tam išel s tím, že možno tam nájdem nějaké takéto kontakty a budem se možno věnovat aj v té módnej jako branži. Ale okolnosti mi to tam nedovoľovali, čiže z oblasti módy som tam moc tých príležitostí nemal a venoval som sa iným ako aktivitám. Takže to bola dobrovoľnícká činnosť a ano. Co presne si tam dělal? No, to je vlastne projekt v rámci Európskej únii. Sme tam boli ako dobrovoľníci z rôznych krajín Európy. Ja som tam bol, vlastne zastupoval Slovenskú republiku a spoločne sme mali rôzne programy. Ja som mal konkrétne program kultúrno-umelecký, kde sme vlastne spoznávali nových začínajúcich umelcov, ale teda z tej oblasti tej kresby a maľby. A viedli sme s nimi rozhovory a vytvárali im výstavy, ktorým by sme vlastne prezentovali ich tvorbu. Takže tiež som tam pracoval v jednom detskom centre, kde sme vlastne dávali nejakým deťom, ktoré priniesli svoje matky, keď niekam potrebovali ísť, tak sme im dávali ako hodiny kreslenia a učili sme ich také základy, ktoré by teda mohli nejak zužitkovať trebárs doma alebo. Ja som slyšel, že máš v plánu uspořádat romskou přehlídku módní. V jaké je to teďka fáze? Je to prozatím pouze jenom myšlenka? Nebo už? No, si sáhl do díla. Zatiaľ je to teda len myšlienka. Ešte som nemám toľko kontaktov vlastne s tými nejakými dievčatami romskými, ktoré by boli ochotné do tohto ísť a vôbec ako kontakty na takúto nejakú činnosť ešte moc nie sú, takže je to v tej fázi, že je to zatiaľ len nejaká myšlienka v mojej hlave, ktorá dúfam, že aspoň do 2 rokov by mohla byť ako uskutočniteľná. Keďže na tú modnú prehliadku je dosť, treba vynaložiť dosť času a to určite. Určite aj tie financie sú na to dosť potrebné, takže. Čili mohla by to byť i výzva pro naše diváky, pokud mají nejaké kontakty teda a dívky, ktoré by sa chtěly takové akcie zúčastniť. Myslíš si, že by si uplatnil nejaké romské prvky třeba v tých jednotlivých šatech? No, ja si myslím, že ak by som už vlastne išiel do tohto a usporiadať nejakú prehliadku s tými romskými ako dievčatami, tak určite by to bola prehliadka inšpirovaná niečím takým. Takže určite áno. Nejaké prvky tej romskej kultúry by sa tam určite objavili. To byla odpověď Pavla Berkyho, mého dalšího hosta v 10-minutovce. Pavle, já ti přeji mnoho úspěchů, ať se ti daří a ať se ti líbí v Praze. Děkujem.